I'm back. Dámy a páni, ja vás tu vítam. V dnešnom videu si zahráme 4. part Assassin's Creed Mirage. Dámy a páni, po dlhej dobe vyšlo konečne videjko Assassin's Creed Mirage part 4, takže dajte odber, like, keď chcete, aby som vydal part 5. Teraz vyplatí čablo sa totálny čapak. A to sa chceme byť. What are you doing? Don't think. To by som nerobil. To by som ja nerobil. No, šito. Uvidíme, dúfam, že sa aspoň utopíme. Dámy a páni, ako už vidíte, už sme vyplávali, nechápam, ako sme tak dlho zadržali dých, ale to vôbec nikoho nezajíma. Ideme sa tam pozrieť, možno pozrieme, čo je za nami. Dúfam, že to nebude bariéra. Jasne, že tam je bariéra. Dámy a páni, už sme boli a ideme si pre náš asasínsky výcvik. Dámy a páni, tu čaká naša učiteľka, alebo neviem, to asi nás bude učiť, aby sme boli poriadny asasín. Put yesterday out of your mind. It has no bearing on today. Get dressed and we can begin. Go on, Basim, like we practiced. Yes, master. Dámy a páni, teraz asi máme vyšplať hore. Takže nechápam, ako to sa môžem vyliesť. Takže neviem, ja by som toto nevyliezlo akože vôbec. Takže to bez randy, to by som to zbláznil, keď mám toto vyliesť. Však takúto obrovskú horu v podstate, však to sa nedá skoro. Steady, Basim. Steady. Dúfam, že neskočiť dole. No, skočili sme dole a nič sa nestalo. No, dámy a páni, ideme si pre náš final výcvik. Troška pobehneme. No, niekto nás to nur chce. Keď čo steš sa pýtam. Ešte keď mi nevieš povedať, čo steš, tak chod do piče. Keď to je pre mňa ten meč, teraz robíš, tak ja ťa ako poďakovanie ťa vytrtkám. I'm proud to have worked on them. 5 minutes later. Dámy a páni, ideme cvičiť naše bojové dovednosti. Takže ideme na to, musíme týkať totálny šitón. Musíme už zesekať. Nemá šancu, však ja som tu pravý asasín. Dostanem bomby. Nemám vôbec žiadnu šancu, typkyňa. Kúkaj, čekuj to. Kúkaj, aké delovice dostane. Tu nie je šanca, aby sme prehrali. No a čo teraz? Či bude heavy attack. No, dobre, bude opäť. Ja dostanem šitón. Neviem strafiť. Ale no tak. Musí dostať bombu. Není šanca, aby prehrala. Teda, aby som ja prehral. Chápeš? Chápeme sa, dámy a páni. Chápeme. Stoja bomby. Tak, už som vyblokoval. Ostala háže šitón. Ostala ďalovice. Nemá šancu. Bude učiť vyblokovať. To je veľmi dôležité, aby sme to mohli každého typka normálne zasekať. Úplne, že šitón, aby každý mohol dostať úplne delovice. No ale nemajú chlapci šancu doč. Nie je šanca, ešte troška potom voľača poháme, ako minulé. A ešte máme tú typkyňu ešte menšiu pratičku. Ale dáme a páni, teraz musíme trénovať, to je... nie je to až také dôležité, ale nevadí.
Aj to sa niekedy ide. Dostane také fajné bomby dostáva, nemá šancu. No, troška nás popichala a nevadí, nemá šancu, že ho vyskáme. Jak žito nemá šancu vôbec. Šitom. Usekám z meča, ale si z nej spravím guláš. Taký fajnový, kotlíkový. Jak musí byť. No. Nepríjemné. We are done for today, Basim. Why must we stop? Už sme skončili, škoda, ale aspoň budem mať robotu. Dáme pani, mňa by teraz zaujímalo, aký bude náš ďalší quest. Akože Now seek the stillness. niečo musíme zrobiť. Chápeš? Patient. To musí byť fajné videjko, víš. Think on these words. Lebo akože toto čo, len taký tréning, nič ma nenaučila. Len troška, že akože sekať s mečom. Good. A to akože nič moc, čak. To sme vedeli, našak asasín. Veď musí byť, čak. My máme veľké skúsenosti zo barzeku aktivitu a Ahmed will prestaň. system. I fear he may end in the middle of a snake's nest. Teraz I know how close you pôjdeme, are ja to your dúfam, že možno nejakých typkov nájdeme, zešľaháme. Bárskoho proste random typky nestretneme na ulici, zbijeme, zešľaháme, vytrtkáme. Ahmed, Hej, takže asi sa do not we have and I will Our trip tu máme nejaký I will come with na pohovore, nejaké perkotinky, nikoho nezajíma. Are you coming, Basim? Leave the stories for later. Pri ohni máme ísť za týmto typkom. Vyťahneme si tú... Zoberieme si tú torčku, ako som hovoril. Máme torčku, môžeme asi aj hádzať, ale neviem, na čo by som to robil, pretože to nemá v podstate žiadny zmysel hodiť torčku pre mňa, pretože na čo, prečo. Musíme proste prenasledovať tohoto typka, alebo typkyňu, alebo kto to je, neviem. Sa ešte uvidí. Dúfam, že nájdeme veľakých typkov, keď môžem zešľahať, byť, som šitom, one pump, bomby ďalovice. We did not make it to the main canyon. Ste konečne proti veľkým typkom, normálne je zbyť, zešľahať veľkých botov. A títo typci mi akože úplne nestačia, takže no, ale aký fight to musím byť, ne? Niekoho musíme v každom videjku zešľahať, zbyť normálne úplne zasekať s mečom. To je zákon I could not sleep tonight before my ceremony. správnosti, alebo schválnosti, ale to máš jedno. Chápeš? Musí byť. A prečo to ležem? Nevadí. Nevadí. I see them as monsters from a tale. Krásne ideme hore. Tam možno budú typci, dúfam. To niekde. What do they want? They want to control Baghdad. This is Mahja. Sú tu niekde. Magnificent. Tu sokol, bol aký Soon, vták, alebo you čo shall to have je. one of your own. Fulad introduced me to an eagle named Neviem, ani ma to nezajíma, čo to je proste random vták. Random vtáčik, pipinko tam lítá. She sees Nevadí. follow me. Zas, za ním. Super. Nevadí. Krásne sa zvezeme na zipline, vôbec ma ruky nebolia, akože však prečo by ma mali boleť ruky, keď idem tak hodinu na zipline, ale no, dobre, nevadí. Typci, aha, čo si nespravím. Dostanú určite šito, nemajú šancu chlapci. S tú bombu, čo nespravím. Dúfam, že si ma tie buzny nevšimnú. I am behind you. Jeden dead, Agreed. kde sú ďalší? We must wait for the right Kde sú? Dáme, vidím ho. A behnem tam. Daj odber, inak skapeš do rana.